Špeciálne stromy sú záhadné a fascinujúce bytosti, ktoré sa objavujú v rôznych legendách a príbehoch. Tieto stromy, ktoré viac pripomínajú korene než tradičné stromy, sú známe svojou ohromujúcou výškou, odolnosťou a schopnosťou samoliečenia. Svojím temným vzhľadom a schopnosťou vytvárať blesky zaujali pozornosť nielen miestnych obyvateľov, ale aj historikov a vedcov. Príbehy o špeciálnych stromoch sa tiahnu od starovekého Egypta až po moderné Spojené štáty, oddaľujúc ich hlboké prepojenie s ľudskou históriou a pôdou. Špeciálne stromy a egyptské ríše. Najstaršia zmienka o špeciálnych stromoch pochádzala z rozhovoru s Leonardom Merlinom, bývalý starším poradcom. Špeciálne stromy rastli v oblastiach Egypta, čo si všimli faraóni. Preto určili bojovníkov nazývaných strážcovia, ktorí útočili na stromy čepeľami vyrobených z gizaskla, anomálne látky dostatočne silné na poškodenie rastúcich stromov. Títo bojovníci užívali chemikálie, aby znížili únavu a bolesť a útočili na stromy celé dni, čo spôsobovalo, že stromy sa zameriavali na hojenie namiesto rastu. Tým získali faraóni čas na vybudovanie pyramíd v Gíze, ktoré ich mali zadržať. Tieto pyramídy boli nekonečné špice, ktoré sa tiahli hlboko do zeme, aby zablokovali rast stromov smerom von aj nahor. To zastavilo objavovanie špeciálnych stromov na tisíce rokov. Po rozdelení aniela Zero Force One v časovom prúde a vyhnutí sa veľkému rozdeleniu, ktoré bolo spôsobené jeho konfrontáciou so slobodou, sa ukázalo, že podobné obelisky, vyrobené z pyramíd, existovali na polárnych ľadových šiapkách Marsu, čo odhalilo, že Egypťania skutočne postavili tieto obelisky a že boli mimozemského pôvodu. Potápajúci sa muž a zakázané ovocie. V roku 1738 6-ročný George Washington omylom odrezal to, čo považoval za otcové jablko, ale po kontakte so stromom sa ukázalo, že to bol špeciálny strom. Washington sa transformoval na rohatého hada. Jeho deformované telo je zadržiavané pod zemou neznámymi spôsobmi a nakoniec je krmené cez sochu slobody v roku 1878. Washingtonovú úlohu v histórii prebral jeho dvojník, ktorý bol neskôr nahradený tretím dvojníkom po páde a zamrznutí v rieke Delaware. Washingtonov pamätník. Druhý špeciálny strom objavený v Amerike sa objavil v roku 1840 vo Washington DC, kde sa vláda rozhodla zadržať stromov v budúcom Washingtonovom pamätníku. Začali s jeho výstavbou, ale kvôli občianskej vojne v 60. rokoch zastavili práce. Vojnoví zajaci z konfederácie boli niekedy videní, ako sú vedení k stromu,
pravdepodobne ponechaný na smrť a nútený spáchať samovraždu kvôli zvukom, ktoré strom vydával. Pamätník bol dokončený v roku 1888. V roku 1910, potom, čo si viacerí ľudia všimli zvuky, ktoré strom vydáva, sa vláda USA rozhodla zakryť jeho skutočný pôvod prostredníctvom turistickej kampane, aby ľudia počuli zvuky v stenách, čím skryli jeho smrteľnú povahu na očiach. Medzi rokmi po tomto rozhodnutí a rokom 1971 zmizlo 21 ľudí vo vnútri pamätníka, ktorí boli označení ako Washingtonovi nezvestní. V roku 1972 uniklo do médií mnoho spravodajských kanálov klasifikované video nazvané Washingtonová štandardná operácia. Vo videu je zobrazené, ako ľudia, ktorí vstúpia do pamätníka, sú fascinovaní zvukom, ktorý vydáva a vedia, že ich to zavedie k smrti, predtým než ich z výšky viac ako 150 metrov pustia na zem. V roku 2000 bol pamätník vandalizovaný zmienkami o infekcii. Táto infekcia sa objavila v roku 2003 kvôli nákladom zhodilým Angelom z Air Force One, čo spôsobilo, že strom bol oslobodený z jeho väzenia a vytvoril Washingtonskú zónu.